Vojna v priamom prenose, idú správy, show na CNN už naberá grády. Zajtra padnú bomby na Bagdád, sľubuje reportér. V záujme demokracie sa vraždí, život za ropu vraj vymení každý. Do očí klamú jedni aj druhí, kto je ten pravý. Mŕtvych vojakov odvážajú domov, nešťastné matky nad radmi hrobov. A koľko miliárd zarobí víťaz, čo ťažko niečo nahradí. Vyhlásenia do zvedavých kamier, týchto pseudobojovníkov zámier. A zvyšok času sa predá na reklamu, tak aký je problém? Povedz mi, nemáš už toho dosť, týchto krvavých spomienok na budúcnosť. Všetci sme odjak živa proti, ale prečo nás stále ešte baví zomierať za smiení? Svätý bojovník za džihad vzdal sa boja, išiel rabovať nemocnicu vo vlastnej štvrti. Kričí, že umiera do kamery, kde stratil nádej, v ktorú veril, kde sa stratil ten, ktorý mu velil. Asi niekde v tichu, v teple ten svoj život dožije, opona zďaleka ešte nepadá.